Vítajte na Open Air Gym Fitness Festivale, ktorý pre vás pripravil Redoubt Fitness. Podujatie sa koná na štrande v Nových Zámkoch priamo pod otvoreným nebom. Ideálne miesto pre letný športový deň. Na začiatku nás čakal charitatívny Open Air Run, rôzne trate od niekoľkých kilometrov až po detský štart pre najmenší. Deň pokračoval rôznorodými aktivitami: zumba, spinning, funkčné tréningy, yoga, acroyoga a tak ďalej. Proste program plný energie pre všetkých. No a samozrejme, zapojila som sa aj ja. Atmosféra bola tak nabitá, že som si povedala, idem do toho. Skúsila som si niekoľko tréningov a najviac ma chytil spinning, dynamika, hudba, úplný zážitok. A úprimne, niečo to, že práve Redoubt má najväčšie spinové štúdio v celom Nitrianskom kraji. Fakt to stálo za to. Na akcii si mohol vyskúšať naozaj všetko. A to doslova. Nechýbala chill zóna na oddych medzi tréningami, masáže pre uvoľnenie svalov, odborné výživové poradenstvo, kde si mohol dať poradiť s jedálničkom a suplementáciou a množstvo zaujímavých stánkov s produktmi, ktoré podporujú aktívny životný štýl. V centrálnom stánku nás privítal Mišo, majiteľ Redoubt Fitness. Tu návštevníci mohli načerpať informácie, občerstvenie, športový merch a zapojiť sa do tomboly. Redoubt Fitness je moderné športové centrum v Nových Zámkoch, ktoré je otvorené 24/7. Je to miesto s profesionálnym vybavením, obrovským priestorom na cvičenie a komunitou, ktorá ťa potiahne ďalej. Okrem silového a funkčného tréningu tu nájdeš aj najväčšie spinové štúdio v celom Nitrianskom kraji. Ako som už spomínala. Martinovi sa tá masáž tak páčila, že som mu nakoniec kúpila aj poukážku a pozrite sa, aký bol šťastný. Na záver festivalu sa konala tombola. V hre boli hodnotné ceny, vrátane voľnej dovolenky v Dubaji, tu si slečna napríklad odnáša bicykel, auto na týždeň alebo klimatizácie. Tu sa práve išla losovať dovolenka v Dubaji a my sme nevyhrali. Lístky sedia, výherkyni gratulujeme. Bol to deň plný pohybu, energie a komunitnej radosti. Budem sa veľmi tešiť, ak sa táto akcia zopakuje zase o rok a leto začína s Open Air Gym Fitness Festivalom.